Keby sme sa pozreli do histórie bývania na Slovensku, potom pôvodná domácnosť bola vybavená prakticky, funkčne a hlavne jednoducho. Všetky potrebné predmety boli vyrobené a vyzdobené ručne. A určite nikde nechýbali výrobky z dreva a prútia. Starí majstri odovzdávali vedomosti o tajomstvách mladým a takto sa remeslá, ak našli pokračovateľov, udržali dodnes. V niektorých rodinách sa doslova dedili z pokolenia na pokolenie. Platí to aj o majstrovi Rudolfovi Bartošovi z Prievidze. A hoci nikdy predtým neveril, že mu raz remeslo, ktorému sa venoval jeho starý otec, bude ešte na niečo dobré, presne tak sa stalo. Po celý život pracoval ako elektrikár. A dnes sú jeho pomocníkmi dlátka, nožíky, hoblíky a východiskovými materiálmi, s ktorými pracuje, sú steblá slamy či vrbové prúty. Pretože remeslo, ktorého tajomstvá oprášil po rokoch v pamäti, je košíkárstvo. Kedysi, dávno, ako malý chlapec, som to videl, starý otec to robíval cez zimu. Samozrejme, v lete nebolo na to kedy. No ale ako 10-12 ročný chlapec mňa akurát tak veľmi zaujímalo, že ako to on robí. Mňa ťahalo, keď som mal chvíľku čas niekde za kamarátmi sankovať, lyžovať a tak. No ale mi to zostalo tak, utkvelo mi to v pamäti. No a dlhé roky nič, potom som vlastne viac menej ako koníčka alebo záľubu som začal špekulovať, no a začal som robiť. Jeho prvým pokusom bol košík upletený zo slamy. Dodnes ho má odložený na pamiatku. Okrem košíkov zo slamy pletie pán Bartoš samozrejme aj košíky z prútia. Ak sú vrbové prúty nazbierané koncom leta alebo v jeseni a treba ich variť, aby sa z nich dala olúpať kvora, potom zmenia farbu. Stmavnú. Ale ak sú nazbierané na jar, zostanú krásne svetlé. Ďalší materiál, ktorý pán Bartoš používa, sú tzv. Lúbky. Tenké pásiky narezané z liesky. Najnovšie našiel inšpiráciu v starých krásnych lyžičníkoch. Konkurencia je zdravá vec. Nepríjemná, ale zdravá. Keď som sa chcel presadiť, tak som musel sa snažiť robiť čo najlepšie, ako som najlepšie dokázal. Upliesť košík vôbec nie je jednoduché. Aj skúsenému majstrovi trvá asi tak 15 hodín, kým upletie len taký celkom obyčajný, neveľký. A to si ešte predtým samozrejme musí pripraviť, nazbierať, spracovať, očistiť, narezať materiál. Toto je kombinované drevo, dub a lieska. Ale ako hlavný materiál by mala byť lieska. Toto vypletať, to čo sme robili, ten výplet. Som to skúšal so všeličím, ale zatiaľ sa mi darí to vypletať jedine lieskou. Je pružná. Pružná, dá sa pekne ohýbať. Keby sme to zrátali, tak za vyše 20 rokov, čo sa pán Bartoš venuje košíkárskému remeslu, uplietol asi tak 1000 košíkov. Je to jeho veľká záľuba a kým mu bude zdravie slúžiť, chcel by naďalej pliesť krásne aj praktické košíky. Len tak pre potešenie, lebo ako hovorí, žiť sa z toho nedá. Určite jedným z najrozšírenejších dávnych spôsobov obživy bolo na Slovensku ovčiarstvo. S chovom oviec súvisel aj rozvoj viacerých remesiel. S výrobou syrov alebo povedzme brinze súviselo napríklad vyrezávanie rôzneho typického bačovského riadu, ktorý nikde na salaši nesmel chýbať. Všetko od črpákov až po bačovské palice sa vyrezávalo z dreva a ani toto remeslo u nás ešte nezaniklo. Dokonca je potešiteľné, že dávni majstri si aj tu našli svojich mladých pokračovateľov. Patrí k ním aj pán Slavomír Albert, kvôli svojim čiernym vlasom prezývaný Havran z Handlovej. Drevo ako mäkký podajný materiál ho vždy priťahovalo, hoci k samotnému remeslu, k samotnej výrobe bačovského riadu sa dostal z dosť kurióznych dôvodov.
tak išiel som do Anglicka a chcel som niečo doniesť ako také, čo by charakterizovalo slovenský kraj. Ako, tak som si našiel jedného pána, pán Mázik, on mi vlastne dal začiatky a ukázal mi, ako sa, čo vyrába vlastne tie prvé prvopočiatky vlastne. No a už potom som priložil to k tomu to, od toho som sa naučil to. Potom ďalší môj majster, to bol pán Lenhardt z Bojníc, tak ten už robí 80 rokov túto tematiku. O výrobe rôznych nádob, geliet, krčahov, črpákov, cedníkov by vedel veľa zaujímavého rozprávať. Ale veľa zaujímavého súvisí predovšetkým s materiálmi, s ktorými pracuje. Napríklad so svorom. Toto boli originál nádoby, ktoré sa na Salaši používali. To sa dedilo vlastne. A vytvára sa to tak, že sa odpíli kmeň na jar, v apríli alebo v máji a niekedy sa stane, že ten kmeň, ako čo mal byť celý strom, sa snaží prežiť a tú ránu, čo bolo odpílené, zataviť, živicou zaliať. Tak všetko s koreňou, tá energia, ako keby ten strom plakal, robí tú obal, ako chrastu. A do nejakých 20 rokov ho to prestane baviť, tak povediac, ako zistí, že sa mu to nepodarí, ako zahojiť tú ranu, tak sa na to vykašle, prestane to tvoriť a tento vnútrajšok, toto, čo je orechové drevo, tak to vyhnie a ostane len toto, stvrdne to skamenie. Ďalším originálnym materiálom, ktorý používa okrem svoru, sú korene. To je taká rarita toto. Toto treba vykopať asi 2 metre pod zemou, sa nachádza ten koreň. To je, z hlavného koreňu ide dole jeden ako živičný pás a tam je taká hrča a z neho vychádzajú ďalšie malinké korienky. A to treba vykopať vlastne pod tých 2 metrov, tie korienky poobrezovať a vlastne pracne. A nejde to ani na sústruhu robiť, alebo vlastne sa to robí tak, že navrtáte tam dieru do toho, do tej guly a dožeráva sa železo, ako rozkuje, no nahreje sa úplne do biela, takto sa to uchytí a krúžnymi pohybmi sa to vlastne vytaví, to drevo vydymí, ten koreň. No už potom je to na sústruhu ako upravované, ako brúsenie len. Lebo keby ste to robili dlátom, to má tak veľa živice, že by vám to hneď zalepilo a už by to nešlo obrábať. Pán Albert si osvojil tradičné postupy, tradičné techniky, vyrába klasické výrobky, ale to ešte neznamená, že zabudol na svoju vlastnú fantáziu. Tu spoločne s nekonečnou trpezlivosťou môže uplatniť naplno napríklad pri drobných inštaláciách vo fľašiach. Inšpirovali ho k tomu banické vkladačky z okolia Banskej Štiavnice. Iba motívy vymenil za sedliacké a bačovské. S nečakanou jemnosťou a neuveriteľne trpezlivo vkladá do fľaše jednotlivé súčasti skladačky. Ak niečo pokazí, napríklad zlomí drobulinky zub na hrabliach, musí začať odznova. Pekne, pokojne, po poriadku. Nuž, toto naozaj nie je nič pre nedočkavcov. Našťastie náš majster rezbár do tejto kategórie nepatrí. Napokon ani si to veľmi nemôže dovoliť. Veď napríklad na stole už dnes na neho čaká celá armáda rôznych drevených postavičiek. Čo z nich poskladá, ktorý z jeho výrobkov budú zdobiť, zostalo zatiaľ tajomstvom, dobre uloženým vo fantázii a predstavivosti svojho tvorcu. Tak k rezbárstvu som sa dostal cez svojho najstaršieho brata Freddyho. Kedy vlastne až po presťahovaní z Banskej Štiavnice do Kunešova sa mi podarilo viacej venovať rezbe. Možno keby som sa bol skorej tomu venoval, tak som už niekde ďalej s tým, ale mám záujem sa zdokonaliť, čo sa týka rezby, vďaka môjmu dobrému učiteľovi Jankovi Homolovi a Vilkovi Lovasovi. Moja prvá rezba boli Dürerové ruky modliace. Keď som bol na návšteve v Nemecku u mojho strýka u Japala, tak som si vtedy povedal, že to bude moja prvá robota, ktorú spravím.
aj sa mi to podarilo. Je to v chodbe u mňa, čo som nedaroval nikomu. Hoci som ich už spravil asi 10 kusov tých modliacich rúk. Toto skriesenie je tiež jedno z prvých mojich dielok, ktoré si opatrujem, a napríklad aj tieto Dürerove ruky. Už si niekoľko ich pýtali, ale radšej spravím druhé ako tieto, ktoré som spravil prvé s niektorými chybami, ktorým sa už vyvarujem. No, tie prvé boli. Som to robil všelijako, ako človek najlepšie vedel. Ale už teraz som zbehlejší v niektorých veciach, tak sa to vyrába oveľa jednoduchšie. Tak typickou ako pre každú dedinu Haverlandu sú nejaké tie knižky, kde prakticky oni vyšli v Nemecku a je tam všetko od základu. A Kunešov je typický tým, že sa tu vyrábali hračky a hlavne v zime. Každý gazda, ktorý potom už nebolo toľko roboty na poli, tak vyrábal buď misky, korytá, hračky. No a ja som sa chcel vrátiť tomu a začal som vyrábať takýchto koníkov, ako hlavne pre detičky, a aby sa nejaká tá tradícia sem vrátila. Typické sa vyrábali Betlehemy, potom paníkov rôznych svätých a hlavne tieto konské poťahy, ktoré boli na kolieskach. Kolísky sa vyrábali, krásne kolísky ako praktické. A hlavne aj tie Betlehemy, to Kunešov bol typický, aj Kremnické bane. To sa predbíja, ale aj v Kremnici je dosť hodne od rezbárov. Hlavne Bergmanov, ako to voláme, že baníkov. Všetci ľudia by sa mali zamyslieť nad tým, prečo sa tie remeslá vlastne udomácnili v tejto oblasti. A ten, kto má možnosť, by sa mohol vrátiť tomu základu. Cez zimu si vyrobiť nejakú misku, ktorú budem používať trebárs na ovocie, alebo nejaký tanierik, alebo nejakú lyžicu. Vždy to pripomína ten domov. Ja za to vlastne, že naši starci cez zimu hlavne robili také praktické veci, od korít až po misky, lyžice, vlastne kusy nábytku oni vytvárali, a je to pre mňa také povzbudzujúce, že sa vraciame vlastne, nie len ja, ale viacerí sa v tomto regióne vracajú k remeslám starší. Ja som najprv kreslil obrázky, no ale potom sme začali chodiť na turistiku, tak to v Košiciach intenzívne, a teda každú sobotu, nedeľu, no a sme chodili po tých krásnych horách a po dedinách, po dolinách, no a tie domy ma vždycky uchvacovali, vždy. Tak som začal fotografovať tieto chalupy a pomaly nejak pri tej turistike sa to vyvinulo tak, že som si kúpil nejaké prvé látky, prvé drevko nejaké, no a som začal skladať, no ale veľmi rýchle sa to až do takého, tak vyvinulo do takého stavu, že vlastne v priebehu možno mesiaca už som vyrobil prvú chalupu z veľkého borového, krásnu, no a potom to už išlo ďalej, som chodil po Slovensku, na bicykloch, so ženou sme spolu chodili, fotografovali sme chalupy z každej strany, z každého uhla, každý detail. No a potom doma som si narezal, už som si zriadil dielňu medzi tým, narezal som si látky, také som aktuálne potreboval, no a potom z toho som vyrábal už modely. No, a lepíme. Takto, jedno k druhému,
aby neboli medzierky, aby to vyzeralo ako ozajstná šindlová strecha. Týchto šindlov je tu dosť, lebo je veľká strecha, tak aj šindlo je úmerne k tomu. A na tejto streche bude prilepených zhruba 6600 šindlov. Ja som si tie chalupy a kostoly nafotografoval, tak som ich chcel, aby to nejak, ako sa vyjadriť, aby to bolo, ako aby ľudia a ja videli, ako to teda, ako keď železničný moderál si postaví vláčik a potom sa pozerá, aké je to krásne, ako mu to chodí, aký je tam stromček, aký je tam nejaký detail. Tak toto ja som niečo podobné potreboval vidieť ten model tej chalupy alebo toho kostola, aby som sa mohol takto dívať na neho a sa mi to hrozne páčilo. Neviem, či som sa dobre vykoktal. Je to hra, lebo človek sa hrá ako malé dieťa, tu nám chodia moji vnúci alebo ich kamaráti a oni sa takisto majú z toho radosť ako ja, hráme sa spolu. V práci postupujem zhruba takto, lebo tie modely sú v mierke 1,27 až 28. Takže to musím vyrábať s hranolkou, steny teda tých domov, chalu, vyrábam s hranolkou 1x1 cm, lebo aj v skutočnosti tá chalupa mala zhruba 8-9 trámov na sebe a malý rozmer od tých 25 do tých 28 cm na výšku. Takže mi veľmi vyhovuje hranolček, ktorý má 1x1 cm. Tak si narežem takéto hranolky 1x1 cm a začnem rezať. Odrežem si zarovno jeden koniec. Odrežem si ho zarovno. Potom si tuškou naznačím takto. To bude, z tohto hranolka vlastne bude tá väzba tých trámov ako rohová. Takto je vlastne spojený jeden trám, teda dva trámy na rohu. Takto sa spájajú všetky trámy až do patričnej výšky, ako je dom vysoký. Takýto jednoduchý domček, model spravím za tých 30 hodín, ale také zložitejšie modely robím aj vyše 100 hodín, aj 150 kostolí. Pod 200 hodín pomaly ani sa nedajú spraviť. Takže je to rôzne podľa toho, aký je veľký ten model, aký je náročný, aký je architektonicky zložitý, tak podľa toho je aj ten čas. Malú studničku, krásnu rumpálovú spravím možno za 4 hodiny. Ten čas je ozaj krátky a pre mňa je 24 hodín cez deň málo. Ale mám zase na druhej strane to, že je to málo, tak mám to šťastie, že ja bez problému ráno stávam o 4:30, o 5:00 a niekedy už ozaj o tej 5:00 som tu na a si robím v kľude, v pokoji, počúvam rádio a mi je tu fajne. Ešte ďalšou mojou takou záľubou je, že vyrábam tieto staré historické lode, plachetnice, ktoré ma tiež veľmi očarili. Rád pozerám filmy o pirátoch a získavam plány z kade tade a staviam ich, takže toto ma tiež hrozne baví a mám z toho radosť, ľuďom sa to páči. A vyrobil som už 9 takýchto lodí. Tieto lode vyrábam presne podľa veľmi, sa dá povedať, dosť ťažkých plánov, ktoré sú veľmi detailné do poslednej bodky a snažím sa to urobiť ozaj presne, preto je tá práca aj taká zdlháva, taká časovo náročná. A tých detailov na týchto starých koráboch je nespočetné množstvo, od galeóny, cez kladky, cez tie rebríky, rôzne sošky, rôzne druhý diel. Takže to je veľmi náročná práca na taká piplavá, na rôzne detaily, na rôzne malilinké kúsočky, ktoré musia presne vyzerať, ako majú. A častokrát sa mi stáva tak, že vec vyrobím
a nepozdáva sa mi, nie je v súlade s tým plánom, tak tuto mám za sebou jednu pec, tak to tam hneď hodím a vyrábam ďalší kus, aby bol presne taký, aký má byť, lebo toto je ozaj o presnosti a o tom, aby ten model vyzeral presne, ako má byť, presne. Tieto lode sú podstatne komplikovanejšie, detailnejšie, treba tu na veľa častí robiť a je to ozaj veľa, veľa, veľa práci na tom, až niekoľko, možno 1000 hodín. A túto konkrétne robím druhú zimu. Ako som začal vyrábať tieto modely, tak tie modely som ukladal doma v byte, na police, rôzne police som vyrábal a do toho som to ukladal. Ale keď sme sa z Košic presťahovali sem na stredné Slovensko, do Dubovej, tak už to bolo dosť veľa. A tu v miestnej škole sme po dohovore s bývalým pánom riaditeľom urobili múzeum. Múzeum sme spravili z agitačného strediska. Dúfajme, že u nás agitovať nikto nikdy nebude. A z toho strediska sme spravili krásne ľudové múzeum ľudovej architektúry v modeloch. A aj deťom ukazujem pri nejakých, ako v rámci výuky nejakého dejepisu, alebo ja, čo to teraz majú, tak im ukazujem a rozprávam im, ako ľudia žili v tých chalupách, ako sa stravovali, ako sa obliekali. A mám ozaj z toho radosť, keď tie deti ako sa pýtajú a síce nevedia, čo je to šindel, musím im povedať, čo to je šindel, nevedia, čo je to krosná a podobné veci, lebo tieto slova už dneska nejak sa nepoužívajú, ale ozaj tie deti majú z toho radosť. A chodia aj z celého Slovenska, tam boli rôzni ľudia, aj by som povedal, vysoko vzdelaní odborníci, architekti napríklad, a sa vyslovili veľmi, veľmi kladne k tomuto. No tak to samozrejme, že človeka poteší a má z toho veľkú radosť. No, tak. Tak teraz sme sa dostali do takej malej izbičky, kde v lete ju využívame, s vnúčatami tu nás spávame a tu máme taký svoj chlapčenský raj, lebo máme troch vnúkov. No a tuto sú moje skvosty, moja fotografická práca. Zakladám si takéto zošity rôzne, kde teda všade som bol, kde som všade bol, tak tam si to nafotím. Napríklad to sú čičmany, tiež veľa fotodokumentácií, vzorov rôznych, nakreslím si to, popíšem po tie základné rozmery, základné, teda čo potrebujem k tej práci a potom už staviam a robím. Tak teraz sme sa dostali do toho nášho slavného múzea, alebo budem sebecky môjho slavného múzea. Sme sa dostali, kde sú všetky moje výrobky modelov ľudovej architektúry. Je tu na zastúpené, sa dá povedať, celé Slovensko, všetky časti Slovenska, Orava, Kysuce, Liptov od severu, keď ideme, Šáriš, Spíš, Spodnok, Južného Slovenska. Všetky regióny sú tu zastúpené a je tu na také typické modely, v ktorých tých daných častiach sú, sa nachádzajú možno ešte teraz, alebo už neskore nestoja, lebo s tým je veľký problém. V tomto múzeu sa nachádza 98, sa mi zdá, modelov ľudovej architektúry. Je to práca mojich 20 rokov. Tento model je zaujímavý tým, že keď som bol raz v skanzene v Pribiline pod Kryváňom, tak tam som našiel túto zaujímavú stavbu v skutočnosti. Bola to veľká stavba a potom som sa dozvedel, že táto stavba je krčma z Čachtíc, z Podhradu, kde bola bátorička a túto stavbu si dal postaviť režisér Jura Jakubisko, kde filmoval film Bátorička. Tak veľmi ma to zaujalo, tak som si to nafotil, len pán
Jakubisko má veľmi bujnú fantáziu, vieme o ňom, že aj krásne kreslí, tak predpokladám, že si to navrhol on, lebo takýto typ strechy v ľudovej architektúre sa nikde na Slovensku nepoužíva. No ale v jeho fantázii a v jeho krásnych filmoch to tak môže byť. Toto múzeum je tak pomyselne rozdelené na dve časti. Táto časť, ktorej sme už boli, tak to je časť tých modelov a táto časť, to je zase také národopisná časť, ktorá obsahuje, ako bola zariadená kuchyňa zhruba pred 100 rokmi, potom je tam stolársky majster, dielňa stolárskeho majstra, tam vzadu pod stenou to je zase, ako sa vyrábalo koleso, takže toto je druhá časť, národopisná časť. Ak by som si ešte raz v živote mal vybrať a mohol vybrať, tak asi by som chcel celý život robiť toto, čo robím teraz. No ale bohužiaľ, prišiel som na to až zhruba pred tými 20 rokmi, no tak včas sa vrátiť nedá, s tým sa už nenarobí nič. Dorastajú mi, ktorí sú ešte síce menší, traja vnúkovia, ktorí radi robia, radi si vyrezávajú mňa v dielni, tak dúfajme, že z tých troch jeden sa bude tomuto venovať, aby pokračoval v tom odkaze ďalej a rozvíjal to.